Dnes sa pýtali Ficových ministrov, čo hovoria na kauzu Šutaja Eštoka, no a ozval sa aj ďalší fenomén, ktorý vraj riadi ministerstvo pôdohospodárstva Takáč, ktorý vypočil toto. Povedal, že keď vidí, čo sa na Slovensku deje, tak vraj sa mu zdá, ako by ani nevládli, ako keby boli stále v opozícii. A ja sa pýtam, čo tým tento Ficov Sokrates myslel, pretože ak ty myslel to, že podľa nich sa vládne tak, že súdy rozhodujú, ako si oni povedia, že na koho ukážu prstom, toho zbalia policajti, že keď napíšete proti ním kriedou na chodník, tak vás zoberú pomaly do väzby a keď sa rozhodnete uplatniť svoje právo a pokojne protestovať, tak si na vás vymyslia prevrat, tak to sa teda poriadne mýli. Toto neznamená vládu, toto nemá nič spoločné s demokraciou, ani s našou ústavou, ani zákonmi. A toto je dôkaz pre občana, že táto banda neschopákov je schopná všetkého. Nerešpektuje ústavu, nerešpektuje zákony. Správa sa ako nejakí diktátori a ešte k tomu sú absolútne neschopní. A je to aj dôvod na to, aby tu bol čo najsilnejší občiansky odpor v súlade so zákonom, s ústavou. Toto hovorím, pretože tí blázni sú schopní poslať ešte aj za toto na nás policajtov, ale jednoducho občania na toto majú plné právo. Táto banda má pred sebou rok, maximálne 2, ale celý ten čas im musíme jasne ukazovať, že sú hranice, ktoré sa jednoducho nesmú prekročiť. A najbližšie im to ukážeme všetci po celom Slovensku už 17. novembra. Priatelia, nakoniec zvíťazíme.